Vy ste tu šéf dneska. Dobre, tak ma odjavím. Môžu začať. Dobrý deň, vítam vás na dnešnom briefingu, ktorý sme zvolali vzhľadom na to, že včera priamo z pera ministra vnútra zazneli tvrdenia, ktoré si zaslúžia reakciu. Vopred priznávam, že keď sme včera zbadali status ministra vnútra Šimka, tak sme si obidvaja s Romanom Mikulcom, bývalým ministrom vnútra, ktorý bol 8 rokov mafiou odvolávaný v parlamente, 8 krát mafiou odvolávaný v parlamente a sa im to nepodarilo. Keď sme videli status pána ministra vnútra Ivana Šimka, tak sme si najprv obidvaja mysleli, že to je hoax, výmysel, klamstvo, fabulácia, alebo že sa začala nejaká zlomyselná predvolebná kampaň a niekto si jednoducho vymyslel niečo v jeho mene, alebo že niekto mu hackol jeho facebookový profil a napísal to miesto neho. Keď sme následne zistili, že je to jeho výrok, jeho status na jeho oficiálnom profile, tak sme obidvaja boli zhrození a mysleli sme si, že sa nám sníva. Vo výroku, ktorý vám dnes predstavíme, alebo status, ktorý zverejnil minister vnútra a ktorý si dodnes, alebo do tejto chvíle zrejme aj novinári na Slovensku nevšimli, zaznievajú totiž také tvrdenia, ktoré sú v príkrom rozpore s tým, doslova to je otočenie o 180% kurzu, ktorý sme zvolili po voľbách. Je to kurz, ktorý uvidíte sami, ktorý hovorí pán minister vnútra, ktorý sa vydáva skôr cestou v ústretí mafiánskemu štátu, ktorý sme tu zažívali 12 rokov a kvôli ktorému tu nebolo nezávislé vyšetrovanie, kvôli ktorému tu bohovia na zemi zrazu nadobudli pocit, že môžu rozhodovať o živote a smrti Jána a Martiny len preto, lebo sa im nepáčilo, o čom píšu. Poprosím bývalého ministra vnútra, aby vás oznámil s týmto, trúfne si povedať, šokujúcim a hanebným statusom ministra vnútra, ktorý včera zverejnil na svojej sociálnej sieti. Ďakujem pekne, dámy, páni. Tak, ako bolo povedané, naozaj ma to veľmi prekvapilo, nemilo ma to prekvapilo, pretože naozaj za uplynulé 3 roky, viete veľmi dobre, sme x-krát komunikovali, že len vďaka tomu, že polícia po dlhom období, po 10 ročiach toho, že nemali slobodu vo svojom konaní, sa dnes občania, alebo v tomto uplynulom období 3 rokov sa občania Slovenskej republiky dozvedali o mnohých obľudných manipuláciách, vyšetrovaní, o mnohých obľudných systémoch našich ľudí, ktoré tu fungovali, o tom, akým spôsobom polícia a policajné zložky, jednotlivé útvary boli unesené do rúk oligarchov, ľudí, ktorí absolútne nemali dôvod ani právomoc rozhodovať o tom, akým spôsobom bude polícia fungovať. Ľudia sa dozvedajú dnes aj prostredníctvom vás o mnohých ľuďoch, ktorí fungovali v tomto systéme a ktorí dnes sú právoplatne odsúdení, respektíve sú obžalovaní alebo prebiehajú rôzne súdne konania. A zrazu sa objaví status súčasného ministra vnútra Ivana Šimka, ktorý sa začne zapodievať otázkou, že dodnes nepochopil, respektíve, že až teraz asi pochopil, že o čom to malo byť, tie rozviazané ruky, že v podstate preňho to znamená do budúcna opäť návrat polície do rúk politikov. A ja dovolte, ak teda budem len citovať z tohto pár viet, pár útržkov, samozrejme, potom si to nájdete aj celé k dispozícii. Ale pán minister tu hovorí napríklad, že donucovacia moc štátu musí byť pod účinnou kontrolou politickej moci, že vo chvíli, keď si politika prestane plniť túto úlohu, tak môže nastať napríklad to, že strach z polície začne byť väčší, vyšší ako strach z kriminálnikov. Ja naozaj sa pýtam pána ministra Šimka, či zaspal pred 20 rokmi, alebo či si nepamätá na to, akým spôsobom tu boli politické zneužívanie orgánov činných v trestnom konaní alebo iných zložiek štátu, napríklad tajných služieb pri únose prezidentovho syna.
pri vražde svedka tohoto ohavného činu, alebo či zabudol na to, akým spôsobom tu polícia fungovala a znemožnila, respektíve zabezpečila to, aby tu bol zavraždený novinár aj so svojou snúbenicou a na ďalšie ohavné činy. A upozorním a upriamím vašu pozornosť najmä na jednu veľmi dôležitú vetu alebo dve vety a citácie. A ja dovolím si teraz citovať pána ministra Ivana Šimka. Nie, priatelia, žiadne rozviazané ruky tu ľudia s pištolami a putami mať nesmú s vykričníkom. Patria pod kontrolu politiky. Toto, prosím vás pekne, je citát súčasného ministra vnútra Ivana Šimka. A ja sa pýtam pána ministra aj takto prostredníctvom vás, čo tým myslí, aby to jednoducho vysvetlil nielen nám, ale aj občanom Slovenskej republiky, pretože ako veľmi dobre viete, v uplynulých týždňoch vyšla štatistika, kedy dôveryhodnosť policajného zboru dnes je takmer dvojnásobná oproti tomu, aká bola dôveryhodnosť za uplynulé vedenia policajného zboru, teda pred 3 rokmi. A ja si myslím, že občania Slovenskej republiky vnímajú to, čo sa deje v polícii, to, čo sa dialo za uplynulé 3 roky, akým spôsobom sa zmenila polícia a dali tomu aj svoje vysvedčenie práve zvýšenou dôveryhodnosťou. A tento status pána ministra vnútra teraz nám hovorí, že polícia sa má vrátiť do rúk politikov, že sa má vrátiť do čias, kedy politici rozhodovali nechutným spôsobom o tom, ako polícia má byť zneužívaná. Ja sa pýtam pána ministra, ako to myslel a vyzývam aj pani prezidentku, keďže pán minister je vo vláde, ktorú zložila pani prezidentka, aby sa vyjadrila k tomuto aj pani prezidentka, pretože viem, že pani prezidentka vyjadrila dôveru vedeniu policajného zboru. A samozrejme vyzývam týmto aj pána premiéra Odora, aby sa k tomuto vyjadrila, aby povedal, či jeho minister vnútra v jeho vláde naozaj myslí to, že polícia do budúceho obdobia má byť v rukách politikov. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som si požičal tieto dva statusy, alebo ten status a tú citáciu. Lebo chcel by som ešte dopovedať, čo pán minister Šimko hovorí ďalej v tom statuse. A tie slova naozaj vo mne vzbudzujú hrôzu. Pán minister Šimko na konci svojho statusu hovorí: nie, priatelia, žiadne rozviazané ruky, tu ľudia s pištolami a putami, tým myslí policajtov, mať nesmú, vykričník, patria pod kontrolu politiky. A ďalej hovorí, to, o čo ide vždy, predovšetkým vo voľbách, vo všetkých voľbách i v týchto, je, aby bola pod kontrolou dobrej politiky. Skúsim to preložiť teda do ľudovej reči. Pán minister Šimko, ako dnes kľúčový človek, pod ktorého policajný zbor patrí, ktorý má na starosti, aby bojoval za nezávislosť policajného zboru pred akýmikoľvek politickými vplyvmi. Pred akýmikoľvek politickými vplyvmi, priamo minister vnútra hovorí, že sa máme vrátiť do doby Roberta Kaliňáka, lebo presne toto tvrdil Robert Kaliňák. Presne toto tvrdila Denisa Saková, že polícia má byť pod vplyvom politiky a politici majú rozhodovať o tom, koho polícia bude vyšetrovať a koho bude chrániť. Dnes prezidentkin minister vnútra, dnes premiéra Odora minister vnútra hovorí, že políciu máme vrátiť pod politickú kontrolu a jediné, o čo sa máme starať, aby vo voľbách vyhrali tí dobrí. A ja sa pýtam, kto bude rozhodovať o tom, že kto je dobrý. Minister vnútra hovorí, že my máme kontrolovať politikov a máme sa snažiť, aby tí politici vo voľbách vyhrali tí dobrí a vtedy vlastne policajti si budú robiť správnu prácu. Ale vtedy, keď nevyhrajú dobrí, tak vtedy majú politici či policajti smolu, lebo vtedy vlastne tí zlí budú policajný zbor logicky zneužívať. Neviem, či je pán minister vnútra na dovolenke. Neviem, či to bolo po niekoľkých pivách, alebo či bol pod nejakým vplyvom. Toto súdny človek nemôže povedať. My tu viac ako 3 roky s holými rukami, s mafiou bojujeme, ktorá presne takto 12 rokov spravovala policajný zbor. Že dosadili si priamo svojho človeka, šéfa nitrianskej mafie Norberta Bedera, aby de facto policajný zbor a Národnú kriminálnu agentúru viedol. 3 roky a 7 mesiacov snažili zabezpečiť, aby bola nezávislosť policajného zboru
orgánov činných v trestnom konaní pôsobiacich v policajnom zbore od akejkoľvek politiky. A dnes priamo minister vnútra hovorí, že to je chyba. Policajti sa majú vrátiť priamo pod vplyv politiky a my sa máme starať ľudia len o to, aby tí politici boli dobrí. Však to sú hlúposti. Pán minister vnútra, pani prezidentka, pán premiér, prosím vás, vysvetlite nám to. Ja chápem, že vaše politické strany, pán minister vnútra, pochádza z KDH. Viem, že teda pani prezidentka pochádza z Progresívneho Slovenska. Viem, že aj jedna aj druhá politická strana hovoria, že chcú ísť mafiou po voľbách a hovoria, že len si to nevedia predstaviť. Nie je to ich úplne preferovaný partner. Mafia premalovaná dnes nahlas, lebo to je tá istá mafia, ako bola v Smere. Úplne eminentná súčasť Smeru. Ja chápem teda dobre, že snažia sa takto kurizovať, alebo čo, Petrovi Pellegrinimu, ale že aby išli obhajovať to zločinecké konanie, ktoré tu predvádzal Robert Kaliňák ako minister vnútra, ktoré tu predvádzala Denisa Saková, kedy urobili s policajtov len bábky v rukách politikov, to ma ani len v najhoršom sne nenapadlo. A naozaj som zrozený z takéhoto výroku, kedy priamo minister vnútra hovorí, že polícia sa má vrátiť pod politický vplyv. Že žiadne také, že rozviazané ruky policajtov. Ja by som chcel teda pána ministra vnútra, pani prezidentku, aj pána premiéra poučiť ako laik z toho, že jediný, kto má kontrolovať zákonnosť postupov orgánov činných v trestnom konaní, pôsobiacich v policajnom zbore, je prokurátor. Nie politik, nie minister vnútra, nie prezidentka, nie premiér, ale jedine prokurátor. Tak je postavený náš právny poriadok a takto má byť zabezpečená nezávislosť konania policajného zboru alebo orgánov činných v trestnom konaní. Pán minister vnútra, dlžíte nám vysvetlenie, lebo to, čo ste sa dopustili na verejnom profile, hlásaním, že sa máme vrátiť do starých mafiánskych časov, kedy policajti budú len bábky v rukách politikov, je nehodné ministra vnútra. Nech sa páči vaše otázky. Keď otázky nemáte, ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli. Dúfam, že sa budete pýtať za nás pána ministra vnútra, pani prezidentky z Progresívneho Slovenska, ktorá tohto ministra vnútra nominovala, aj politickej strany KDH, či súhlasia s tým, aby policajti boli bábkami politikov. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme pekne.